No, ahí ve. Revir. Ešte ona aj nevrám mu nič. Môžeš. A volaj ho. Tak, a pohraj sa s ním. Dlho sa s ním hraj. Tak, výborne. Tak. Tak, výborne. Super. No. No, super. No, ukáž, teraz sa s ním trošku ja pohrám. A ty zober to prá, tak to sa dívaj na nás. Super brzy, no to je to vlastne, jasne, že super. No, riadne zmenil. No tak bojujeme, bojujeme. No za mamičko, za mamičko, dobre. No, super. No, to je chlapec, to je chlapčisko, jasne, že výborný. Aha, čekaj revír, čekaj revír, revír. Super, no, to bolo výborné. Ja by sa zvonil, bez reči. Aha. Dobre. Dobre.